Susie. Ty si zmeškal lietadlo? Nie, neodletel som. A prečo? Aby som ti mohol dať toto. Počkaj, to sme v nejakej časovej kapsuli? Ako, my sme sa už raz zobrali. Teraz sme tesne pred rozvodom. Toto nie je zásnubný prsteň. Toto je prsteň, ktorý hovorí, milujem ťa, chcem tu byť pre teba a nikam neodchádzaš. Ako neodchádzaš? Ako neodchádzaš? Mali sme rozlúčkový sex. A rozlúčkový sex je vždy iba rozlúčkový. Ja som sa tešila, že prídem domov a že ty tam už nebudeš. Tiež som si to tak predstavoval, ale potom som sa rozhodol, že mi musíš dať ešte 2 mesiace. Čo? No, aby som ťa presvedčil, že aj ty ma miluješ. Ja nepotrebujem 2 mesiace, ja ťa nemilujem. Susie. Ani teraz, ani potom. Láska má mnoho podôb, Susie. Nehovor mi Susie a nehovor o láske. Dobre, Zuza. Ak ma aj nebudeš milovať, bude mi stačiť, ak mi prejavíš rešpekt, uznanie, úctu. S tým dokážem žiť. Lenže ja to nechcem. Daj mi ten čas, Zuza. A ja ti dokážem, že ma pri sebe budeš potrebovať. A nebudeš chcieť, aby som odišiel. Ale budem. Dobre. Ak áno, sám sa zbalím a odídem. Ale potrebujem tie 2 mesiace. Tak poď, aspoň si to rozdáme. Dnes som mala v práci hardcore. A nekupuj kraviny. Kraviny? To je 18-karátový diamant. Vravím, kravina.